Tokaj Macík Winery je rodinné vinárstvo. Ja už som osobne štvrtá generácia vinárov u Macíkovcov, ktorí vyrábajú vína. Sme biovinohradníctvo a vinárstvo. Mimo toho samozrejme aj rôzne turistické aktivity ponúkame, ubytovanie na Tokaji a suplujeme to všetko, čo tam práve chýba. Naše vinárstvo je špecifické tým, že aj keď sme ďaleko, tak sme vám blízko. My pôsobíme na hranici s Maďarskom, sme vlastne v tej severnej časti Tokaja, nás rozdelila len hranica a píšime sa tým, že máme vlastne najmenšiu vinohradnícku oblasť na Slovensku, pôsobíme priamo v centre, no a naše vína sú pre vás vždy blízko, aj keď sme ďaleko. Vinárstvo Tokaj Macík Winery sa zúčastňuje medzinárodných súťaží, aj domácich súťaží, aj keď nie sme nejakí zbierači medailí, ale vyberáme si práve také prestížne súťaže alebo súťaže, ktoré pomáhajú našim obchodným partnerom v zahraničí. Na Slovensku sme si vybrali Danube Wine Challenge, lebo je to vlastne prestížna súťaž, kde sa zúčastňujú medzinárodní degustátori a na tú súťaž posielame naše vzorky a potom ešte máme jednu súťaž Tokaj. Danube Wine Challenge je vysokoprofesionálna súťaž, ktorej sa zúčastňujem aj ja osobne ako degustátor, takže môžem ju zhodnotiť aj tak priamo znútra a je to fakt súťaž, ktorá je vysoko profesionálna. Osobne navštevujem aj iné medzinárodné súťaže a môžem povedať, že máme svetovú kvalitu priamo u nás doma, takže preto aj vína z nášho vinárstva posielam priamo na tú súťaž. A podujatie ako Danube Wine Day je fantastický projekt, ktorý k takejto súťaži priamo je nutný a dokážeme tu odprezentovať vína pre širokú verejnosť. To, že tento Danube Wine Day putuje po Slovensku, je len úplne niečo, ďalší taký bonus, ktorý môžu mať ľudia na Slovensku a dokážu spoznať vína, ktoré boli vybrané degustátormi celého sveta, zo Slovenska a sú opäť k ním len bližšie a nemusia za nimi cestovať ďaleko.